Ahojte, v dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako si pridáme logo na tričko, aby ti to vypadalo realisticky. Keď si priblížim, že to vypadá super. Takto to vypadalo predtým. A takto po oprave. Takže môžeme začať. Zatvoríme, otvoríme si fotografiu, chytím, tu pustím. Teraz si otvorím to logo. Chytím. A tu pustím. Teraz si dám Včko, Move Tool, kliknem, držím a tu pustím. Teraz, aby som si to trošku napasoval na to tričko, tak si opacity zmením na nejakých 60%. Zazumujem. A takto si ho napasujem, kde ho chcem mať. Dáme tomu, držím Shift a Alt, trošku zmenším, dám sem. Dobre, držím Alt, kliknem myšou, posuniem si, mi ho nakopíruje. Tu vidím, že je trošku doprava nahnutá tá postava, tak si ho nahnem aj to logo. Dobre, veľkosť môže byť. Teraz znovu túto vrstvu si zoberiem, to je toto rovné, držím Alt, dám si ho sem, vidím, že tu je veľké. Kliknem do rohu, držím Shift Alt, tým ho zmenším, asi takto. Posuniem, môžem si ho tiež trošku nahnúť. Tak, OK. Myslím, že môže byť. Keby tam tie transformačné body nemám, tak tu si ich zapnem. Show Transform Controls. Dobre, teraz znovu si dám túto spodnú, to je táto, držím Alt, okopírujem sem, tiež držím Shift Alt, zmenším. Asi takto, takisto aj nahnem trochu. Môže nám to ísť aj cez tie vlasy, to si potom doladíme. Dobre, znovu dáme si túto vrstvu, držím Alt, nahnem, držím Shift Alt, takto zmenším, napasujem, kde ho chcem mať. Dobre, teraz označím spodnú, držím Shift, označím vrchnú a opacity nastavím na 100% všetkým. A teraz, keď mám takto všetky označené a 100% opacity, tak dám Ctrl E. To si spojím do jednej vrstvy. Dobre, teraz za chvíľku si túto vrchnú vrstvu schováme. Ešte si potrebujeme spraviť tzv. Display mapu, podľa ktorej sa nám vlastne zakriví to logo podľa toho trička. Takže kliknem si na túto vrstvu, stlačím Ctrl U a saturáciu dám úplne na nulu. Potom idem do Filter, Blur, Gaussian Blur a nejakých 2 dám Radius. Teraz to uložím ako PSD, File, Save As a dám si, že Displace. Dobre, uložíme. Teraz dáme Ctrl Z, dáme si Undo vlastne. Vrátime sa o 2 kroky späť. Teraz si kliknem na to logo, na tie loga, idem na Filter, Distort a Displace. Teraz tu si dáme 15x15, tuto máme označené Stretch a tu Repeat. Dáme OK, kliknem si na Displace, otvoriť a vidím, že tie burgery nám pokrývilo podľa toho, aké je pod tým to tričko alebo tuto prípadne vlasy. Dobre, teraz keď mám kliknuté na to logo, na tie loga, tak dám si Select. Tu máme Color Range a tu si kliknem kapatko a označím si bielu. Fuzziness si dáme na nejakých 58, OK. To mi vlastne označilo všetko podobné tejto bielej farby, ktorú som označil. Teraz si dáme Select, Modify, Expand a dáme si sem dvojku. To mi vlastne zväčší ten výber a teraz tlačím Delete. Tak, a vlastne vymazalo tú bielu farbu, ktorú som tam nepotreboval. Teraz si to ešte farebne doladíme. No, môžeme si tam dať treba Darken alebo Multiply, alebo môžeme nechať aj Normal. Ale opacity dáme na nejaký, dáme tomu 85%. A takisto keď dva razy kliknem na tú vrstvu Lock, na tie loga, tak keď si posúvam tohto jazdca, tak vidím, že sa mi tu strácajú tie loga, aby to vypadalo reálnejšie. Takže dáme to asi takto a keď sa to začne strácať,
posúvame tohto jazdca, ale držím alt a on sa mi rozdvojí ten jazdec. Takže túto pravú stranu toho jazdca chytím, držím alt a takto si ho posúvam a vidím, že mi to ide teraz pekne dostratená. Takisto aj túto druhú stranu, to mi zas na týchto tričkách bude sa strácať, takže idem asi sem, držím alt, ľavú stranu toho jazdca a takto sa mi to len tak trochu. Dobre. OK. Vidím, aké to bolo predtým. Potom ešte tu si doladíme tie vlasy. Zhasne vrchnú vrstvu, označím túto, dám dvojité V, to je Quick Selection a označím si tie vlasy. Keď sa mi označí viacej, držím alt a odznačím to tričko, čo tam nechcem. Tak, aj tu. Toto si ešte označím. Dobre, teraz si dám Select and Mask. Tu si dáme čierne pozadie, nech máme on black a tuto si to nastavím na 100%. Teraz si dám túto druhú ikonku štetca a prebehnem po okrajoch tých vlasov, kde je tá rúžová farba a ono mi to pekne poodstraňuje. Aj tu. Ešte toto môžeme takto OK. Tu si nastavím tieto parametre, väčšinou tam mám radius 1, smooth 1, kontrast 1 a ešte si môžeme dať decontaminate color, čo mi vlastne tak od oranžový alebo od rúžový a kliknem na OK. Vidím, že mi to spravil celkom dobrý výber, nemusí to byť dokonalé. Vrstvu s tými vlasami dám navrch, teraz zažnem vrstvu spodnú aj tie loga a vidím, že už sa mi to pekne prekrýva. Takto to bolo predtým, takto potom. Tu si môžem ešte ten výrez pomazať, kde ho nechcem. Tu kreslím do masky čiernou. Tak. A keď sa mi to zdá, že je to silné, môžem to dať opacity na nejakých 80, ale to už potom moc presvíta. Takže necháme to na 100. A obrázok máme hotový. Takto to vypadalo pred úpravou, takto po úprave. Keď sa mi zdajú moc farebné tie logá ešte, tak môžem ich ešte upraviť, dám opacity na nejaký, dáme tomu 75. A už to tam znovu sedí lepšie. OK, to bol taký jednoduchší tutoriál. Dúfam, že vám ale pomohol. A ak sa vám páčilo, dajte like alebo zanechajte komentár alebo odber. Majte sa.